Psi často sú nazývané najlepšími priateľmi človeka, no niekedy sú podceňované a prehliadané. Lenže málo kto si uvedomuje, že všetci ľudia by sme mali byť ako psi. Prečo? Poprvé, bezpodmienečná vernosť. Psi nás milujú bez ohľadu na to, čo sa deje. Bez ohľadu na to, či sme bohatí alebo chudobní, veselí alebo smutní, zdraví alebo chorí. Psi nás milujú za to, kým sme. Kedy naposledy ste zažili niečo podobné od iného človeka? Po druhé, nekonečná láska. Psi nás milujú za každých okolností. Dokonca aj keď im nedáme najesť. Milujú nás za to, kým sme a nikdy nežiadajú nič viac. Nepotrebujeme aj my ľudia milovať a byť milovaní bez toho, aby sme očakávali niečo na oplátku. Ak by sme aj my vedeli ponúknuť bezpodmienečnú lásku svojim rodinám, priateľom a kolegom, naše vzťahy by boli omnoho silnejšie. Po tretie, empatia. Psi sú známe svojou schopnosťou vnímať naše emócie. Ak sa cítime smutní, sú tu, aby nás utešili. Ak sme šťastní, tešia sa s nami. Takmer okamžite dokážu zistiť, ako sa cítime a vedia reagovať na naše potreby. Nebolo by úžasné, keby sme takí boli aj my ľudia? Po štvrté, odpustenie a žiadna zášť. Psíci nikdy nie sú naštvaní. Aj keď im omylom vstúpite na labku, zastonajú, no ako náhle ich pohľadíte, ich bolesť je preč. A čo my ľudia? Stačí, že sa o nás niekto omylom len obtrie a už býva oheň na streche. Po piate, nekonečná dôvera. Dôvera, ktorá vzniká medzi psom a jeho majiteľom, je nezlomná. Psi nikdy nezradia našu dôveru, ale čo my ľudia? U nás je problém vôbec si navzájom veriť a uveriť a nie to ešte vybudovať nejakú dôveru. Takže keď sa nad tým zamyslíme, nemali by sme byť ako psi? Bezpodmienečná láska, vernosť, empatia, dôvera. Nepotrebujeme to my všetci v našich životoch?